Výtvarný odbor má v Handlovskej Zuške silné korene. Učili v ňom napríklad akademickí maliari Vojtech Petrovič či Rudolf Cigánik. Tento školský rok ho navštevovalo približne 80 žiakov. Výber z ich diel si môžete pozrieť na výstave, ktorú otvorili v utorok 7. júna vernisážou. Absolventské práce sú tu dvoch žiakov. Jedna v oblasti keramiky a je to študentka, ktorá už študuje ako dospelá. A potom tu máme absolventa základnej umeleckej školy, tá prvá časť absolventskej práce a ináč je tu zmes teda práca aj ostatných žiakov výtvarného odboru. Gabriela Kytelová študovala v základnej umeleckej škole keramický odbor. Jej diela sú nielen krásne, ale aj praktické a využiteľné v domácnosti. Na štúdium sa dala napriek tomu, že povinnú školskú dochádzku má už dávno za sebou. Niečo v podvedomí a potom potreba relaxu pri svojej náročnej práci. Ja už v škôlke som kreslila, tak nejak zistili, že mám talent a chytilo ma to a kreslila som. Kde bereš inšpiráciu? Prečo kreslíš zrovna to, čo kreslíš? No väčšinou to je také spontánne nápady, čo mám napadne, alebo ak to cítim. Niektoré sú také temnejšie, niektoré sú také veselé. Ako kedy. Nebudete troška smutno? No určite bude. Keď idem na gymnázium, tak už sa si tomu tak nebudem venovať ako teraz. Smutno bude aj učiteľom, ktorí za 8 rokov dali kus seba, svojho času a talentu. V podstate aj táto žiačka, čo teraz končí u kolegu, tu som učila od dievčatka, takže je to pre mňa strašne, rýchlo sa mi mihne ten čas. Nem sa s tým zmieriť, že to dieťa ku mne príde ako 5-ročné a odchádza ako 15-ročné alebo 18-ročné. A proste ten čas, ako ide, je to pre mňa ako pre učiteľa, ktorý s ním prakticky vyrastal a videl ho ako malé dieťatko, odrazuje to slečna, ktorá ide na vysokú školu, tak je to pre mňa také strašne zvláštne. Myslím si, že tento rok bol kvalitný na zloženie teda tých detí. Ono sa to líši od vekovej kategórie, ale boli takí talentovaní, myslím, musíme brať ohľad na to, čo ich baví, čo ich zaujíma. A potom spoločne sa teda buď sa zhodneme na tom, čo by chceli robiť ako technikov, ale snažím sa o to, aby mali ten široký záber. Umelci vkladajú do svojich diel pocity a nálady. Ten, kto má pre umenie cit, vie ho rozvinúť aj v iných. Učiteľ by nemal nejako na svoj obraz pretvárať žiaka, ale mal by v ňom vyzdvihnúť to, čo v ňom už je a vlastne posunúť ho. Vždy tá výpoveď každého toho žiaka je pre mňa osobitá, výnimočná a proste vždy sa za tým snažím hľadať a vidieť to, čo tým chceli povedať. Výstavu diel žiakov a absolventov výtvarného odboru už v Handlovej si môžete v Carpathia Art Gallery pozrieť do konca júna.